Väčšina ateistov používa na svoje odôvodnenie dookola redukcionistický argument s apelom na zmyslové vnímanie. Ukáž mi Boha. Nech sa mi Boh zjaví. Ako by bol Boh nejaký materiálny objekt alebo osoba z tohto sveta, ktorá prichádza na zavolanie ako nejaký pes. Už hneď z ich prvých dedukcií o povahe reality Boha môžeme chápať, prečo sú vlastne ateistami. Väčšina ateistov má totiž pribrzdenú predstavu, že ak by mal Boh teoreticky existovať, musela by to byť nejaká materiálna osoba priamo vnímateľná skrze naše zmyslové vnímanie. Málo koho z nich vôbec napadol fakt, že väčšina vecí v našom živote je mimo empíriu zmyslového vnímania. Od morálky a spravodlivosti až po myseľ, inteligenciu a vedomie. V ich suchej predstave by ale stvoriteľ všetkých týchto subtílnych a jemnejších energií mal byť hmotný a dočasný ako ich vlastné telá. Vôbec im neprekáža ani tak základná premisa, že zdroj vecí musí energeticky a obsahovo prevyšovať svoje energie a produkty. Preto sa aj na definíciu existencie Boha vždy pýtajú: kto stvoril Boha? Nechápu totiž, že niečo pôvodné musí existovať. V ich impersonalistickej perspektíve je ale táto pôvodná príčina určitá mechanická štruktúra zákonov, ktoré fungujú samé zo seba. Niečo ako neživý perpetuum mobile. Je to drzosť najväčšieho kalibru, pretože najprv vo svojej predstave zbavili vedomie a život činného princípu a inteligencie. A následne tieto atribúty pripísali neživej hmote, samozrejme bez dôkazu a na báze ich individuálnej viery v materializmus. Nedokážu odpovedať ani na jednoduchú otázku toho, čo je v princípe vedomie alebo základná objektivita. Ich videnie sveta a perspektíva nemá žiaden ucelený a pevný bod, preto je aj ich filozofické pochopenie života a jeho zmyslu na bode mrazu. Keby sa svet plne riadil ich primitívnou logikou a redukcionizmom, tak by sme vlastne mohli poprieť, že aj oni sami sú živé bytosti a majú vedomie. Nikto totiž ich vedomie nevidel. Iróniou osudu je, že sa im to vlastne aj deje. Život za životom umierajú v mnohých druhoch zrodenia a svetu je prevažne ukradnuté ich vlastné utrpenie. Ten, kto zabíja Boha vo vlastnom vedomí, bude sám zomierať život za životom. Preto je aj vo filozofii logos, alebo inak povedané Boh centrum všetkých myšlienok, bádania a pozornosti vedomia. Títo tajtrlíkovia to ale nechápu a myslia si, že ich tragikomický život v hmote poráža Božiu existenciu. Nechápu, že sú vždy a za každých okolností závislí na svete okolo seba. Na svete, ktorému upierajú vedomie, osobnosť a individualitu.